Sick Nutrition. Na telefónnej linke mám Romana Vavrečana, ja iba pripomeniem tým, ktorí nevedia. Roman Vavrečan na mozdolaní klasy v kategórii juniorov všetkých zaskočil. Formou, vzhľadom, jeho fotografie sa objavili u nás na Facebooku a cez náš Facebook sa dostali v podstate do celého sveta. Roman aktuálne mám na telefóne, takže Roman, dobrý večer. Zdravím, pozdravím všetkých poslucháčov. My sme sa stretli krátko po oceňovaní juniorskej kategórie, bolo to v hoteli Holiday Inn na chodbe. Ja som ťa pochválil a sľúbil som ti, že sa ti ozvem práve kvôli tomu, že jedným z pozitív mozdolaní klasik, no nebolo ich veľa, ale ty si určite tým najväčším pozitívom. To znamená, že ja som si prešiel staré rozhovory, čo sme s tebou robili. Myslím, že našiel som aj nejaké videoklipy z tréningu. Pozrel som si staré články a v podstate hneď ako si sa objavil na kulturistickej scéne, tak ja som ťa označil ako veľký talent. Ty si na to pamätáš, áno alebo nie? Áno, ďakujem, je to pre mňa čest a podsta. No je to pravda, pre mňa je prekvapujúce, že ty si talentom, myslím, že 3 alebo 4 roky, napriek tomu si sa neobjavil ešte v reprezentácii, ale nebudeme riešiť dôvody, prečo nie si v repre, kvôli tomu, že ja verím, že sa na jeseň už objavíš. Poďme hovoriť o tebe. Chcel by som, aby si sa predstavil návštevníkom, poslucháčom, divákom na portálu Izlabs, kto je vlastne Roman Vavrečan. Takže, ako si sa dostal ku kulturistike? Prvá otázka. Tak ku kulturistike... Tak začiatko som začal cvičiť ako každý normálny chalan. Myslím, že každý chlap alebo chlapec má v svojom živote obdobie, kedy začne skúsiť cvičiť alebo zavítať do posilňovne, zmerať si sily so svojimi kamarátmi. A v podstate ja som začal cvičiť už niekedy v 14 rokoch. A myslím, že mi to šlo celkom dobre, vytrval som. Možno mi to šlo trošička lepšie ako ostatným. A v podstate niekedy v 17 rokoch mám vlastne kamarát môjho brata zobral za Františkom Fejom, známym kulturistom, do Námestova a on v tom čase nemal svoj klub, ale len sa na mňa pozrel a vlastne dal mi vlastne radu, že by som to mal skúsiť, že na to mám. Ja som si totiž to vôbec neveril, vôbec ma nenapadlo, že by som mohol čo len sa priblížiť k tým pánom, ktorí boli na plagátoch posilňovniach. Vôbec som neveril a on vlastne ma podporil, povedal mi, že na to mám a dal mi kontakt na Petra Kokošku z Dolného Kubina. No vlastne, hneď ako som sa s ním spoznal, tak sme sa rozhodli, že ideme skúsiť súťaž a v podstate po nejakých troch mesiacoch prípravy sa mi podarilo zvíťaziť na prvej súťaži. To by vlastne mať počas slovenského dorastu. Ja si na to pamätám. Pamätám si aj na to číslo 3 mesiace tréningu. Pravdou ale je, že vlastne ty si trénoval v úvodzovkách v domácich podmienkach vlastne 3 roky. Ako vyzerali tvoje tréningy do stretnutia s Peťom Kokoškom? Tak spočiatku to bolo viac menej hrudník, biceps, možno nejaké brucho, možno nejaké príťahy s jednoduchkami na chrbát. Postupne sme prešli do lepšej posilňovne, skúšali sme cvičiť nohy, drepy a podobne, ale časom som sa začal vzdelávať, čo sa týka tréningu, stravy. A dá sa povedať, že už vlastne keď som prišiel za Petrom, už som tomu troška rozumel, už som mal upravenú stravu, už som cvičil celé telo, už som mal naštudované nejaké tréningy. Takže nebol som úplne že na nule. Čo sa týka tých tréningov, ktoré si absolvoval, čo sa ti v danom veku, to znamená od 14 do 17 rokov, osvedčilo? Čo by si ty poradil, nie rovesníkom, ale začiatočníkom, ktorí začínajú s kulturistikou v tomto veku? Mnohí sa pýtajú na rôzne tréningové systémy, ktoré sú zbytočne komplikované. Čo tebe sa v tom období najviac osvedčilo? Aký systém? Pri mne sa vlastne najviac osvedčil ten, myslím, že sa to volá Russian Bear tréning, o ktorom ste aj vypísali na vašom portále alebo na stránke fitnesstrenery.sk a v podstate som si ho upravil a cvičil som základné cviky na 10 sérií v nízkych počtoch opakovaní, nejakých 6 opakovaní a pomerne krátke pauzy. A vlastne toto som cvičil, z tohto mi šla aj sila hore a myslím, že priamo umeral aj svalové objemy. No, hlavne toto som cvičil a bavil ma to a šlo mi to. Roman, mňa by zaujímalo, ako vyzeral Vavrečan, keď mal tých 17 rokov. Koľko vážil, aké mal objemy. Ak si pamätáš, aké si mal silové výkony, to takisto mnohých ľudí zaujíma.
akurát si pamätám, že ten tréning som cvičil na tlaky s nejakými 120 kilami na série. Mm-hmm. Ale maximálku si nepamätám, možno nejakých 160 kg na tlaky. Drepy som vtedy neskúšal ani mŕtve ťahy. Ale čo viem na 100%, tak 17 rokov som mal na prvej súťaži 77 kg. Nie v najlepšej forme, ale nebolo to zlé na ten vek. Mm-hmm. Viem, že potom vlastne súťažil si ako aj junior. Ty si myslím, že o rok alebo o dva získal titul majstra Slovenska aj medzi juniormi. Dobre si spomínal? Áno, áno, vlastne bol to hneď na druhý rok. Ja som totižto nevedel, že už nemôžem súťažiť pri draste, tak som sa pripravil na drast. Ale napokon sa mi to podarilo vlastne zvíťaziť. Mm-hmm. Na pohárovej súťaži v Topoľčanoch hneď na druhý rok. Čiže prišiel druhý titul, ale potom prišiel pokles výkonnosti. Zle som povedal, nie pokles výkonnosti, ale nedoladil si formu. To znamená, ja si pamätám, že boli sme za tebou v posilovni. Ja som bol prekvapený, že stále robíš tie ťažké silové tréningy, nízky počet opakovaní a ťažké váhy. A vlastne upozornil som ťa vtedy na to, že treba popracovať na kvalite. Ty si vlastne na druhej juniorskej súťaži, myslím, že skončil mimo finále. Ale nebolo to kvôli tomu, že tie proporcie boli zlé, len nebola tam dotiahnutá forma. Dobre si pamätám. No, to bola vlastne moja predposledná súťaž, čo som skončil mimo finále. To bolo pred dvoma rokmi. Mm-hmm. Vlastne tam bolo viacero faktorov, prečo sa mi nepodarilo tú formu dohadiť. Posledný týždeň pred súťažou som ochorel. Dostal som vlastne výrozu črevnú, mal som horúčky a vlastne počas odvodňovania, keď som nemohol piť, vtedy som bol akože najhorší na tom, takže on svali šli preč úplne, bolo to dosť zlé. Ešte, tie svaly neodišli preč, len nebola tam tá potrebná forma, myslím, tá hustota a tvrdosť. A myslím, že aj kvôli tomu si unikol z toho zorného poľa reprezentačných trénerov, ale teraz určite oni ťa zaregistrovali a verím, že tak ako som povedal, v jeseni už ťa budeme vidieť v reprezentácii. Ja však viem, že okrem toho, že si bol chorý, ak si dobre spomínam, ty si vtedy chodil na nejakú veľmi ťažkú vysokú školu a vlastne ty si mal problém zladiť štúdium s tréningom, je to tak? Áno, áno, presne, vlastne ja som chodil na fakultu architektúry do Bratislavy, popri tom som sa ešte snažil pripraviť na lekársku fakultu a popri tom som chcel ešte stihnúť pripraviť sa na súťaž. Do toho som ešte aj ochorel a ešte aj zlú farbu som zvolil. No proste všetko hralo proti mňa, ale nevadí. Som rád, že sa mi to stalo vtedy. Som rád, že som si to mohol vyskúšať na vlastnej koži, poučiť sa a vyvarovať sa tomu do budúcna. Uh-huh. O tom, že sa pripravuješ na juniorské majstrovstvá Slovenska v tomto roku, ja som vedel. Fero Feja mi o tebe hovoril, dokonca mi povedal, že vyzeráš tak, že on by mal alebo má obavy sa postaviť vedľa teba do rovnakej kategórie. No nevedel som si ťa úprimne povedané predstaviť, až keď som videl fotografie, lebo nevidel som ťa stať na pódiu, ja som mal iné povinnosti počas Muzolani Classic, pochopil som, o čom vlastne rozpráva. Skús mi prosím ťa približiť, čo si robil od toho momentu, kedy sa ti nevydarila forma. Myslím si, že spomínal si mi, že ty si vlastne zo školy odišiel. Tak v podstate nespal som, trénoval som. Akurát som si ten cieľ posunul, no ja som jeden rok úplne vynechal. Snažil som sa troška pribrať na svaloch a celkovo zapracovať na nedostatkoch, nedokonalostiach. Snažil som si aj ten život troška tak inak zariadiť vlastne. Dá sa povedať, že som sa osamostatnil až na to, že stále bývam s mojou maminou. Ale snažil som si vlastne na všetko zarobiť sám a dá sa povedať, že sa mi to podarilo. No a tak som si vytýčil cieľ, čo bola vlastne táto súťaž. Pravdy povediac, mal som v pláne ísť aj k mužom. Akurát dozvedel som sa na súťaži, že bola možnosť súťažiť len v jednej kategórii, tak som využil tú moju poslednú juniorskú sezónu. No a neviem, čo k tomu viac povedať. Cvičil som, vzdelával som tak, ako to robím stále. Vytýčil som si svoj životný cieľ a som šťastný, že sa mi aspoň ten jeden krát to doby podarilo dosiahnuť.